Pamätáš si na svoj prvý kontakt s umením alebo nejaké také zážitky z detstva, kedy si sa dostala do styku s umením? Tak môj prvý kontakt s umením bol skrz kresbu. Určite mala som vtedy tuším pol roka, moji rodičia si stále odkladajú moje začiatky v umení. A potom s hudbou to bolo zase v prvom ročníku na základnej škole, mala som asi 6 a na Vianoce som dostala gitaru od otcina. A on veľmi chcel, aby som tiež hrala. On sám to chcel, keď bol mladší, ale nikdy sa k tomu nedostal, tak aspoň skrz mňa. Rodičia sa nevenovali, ale tvoj otec vlastne chcel, tak si vlastne svoje sny plnil cez teba, je tam tým, áno, že ty áno, kopil gitaru. V podstate áno, ale ja si myslím, že to mám v krvi. Aj on to určite má v krvi, lebo on miluje hudbu a len sa k tomu nikdy bohužiaľ nedostal. No. Ja som skôr vždycky snívala o tom a videla som sa na veľkom javisku, ako si hrám na gitare. To bol taký môj sen. Ja nikdy som nemala až tak nejak priamo pri počúvaní hudby nejaký pocit, že to musím robiť alebo že ma to strašne baví. Skôr som sa videla ako takú hviezdu vtedy, keď som bola mladšia. Ale samozrejme, teraz som si k tomu našla taký vzťah, že veľmi rada počúvam už najmä aj klasickú hudbu. Ako náhle som dostala gitaru, tak môj otec ma prihlásil do zušky. To bolo hneď na to. Pamätáš si ešte tie prvé začiatky v zúčke, ako to bolo, aké to bolo, keď si prišla do nového prostredia? Pamätám si, že som bola hrozne tiché dieťa. Hrozne, ale za to som bola dosť úsmevná. A vlastne bolo to ešte také, ja som chcela vtedy už hneď hrať. Tak to hneď nejde. Takže tie začiatky boli možno ťažšie. Prišla taká možno, že trošku s veľkými očami, plná očakávaní, síce ticha, ale bolo vidno, že proste prišla s veľkými očakávaniami a že veľmi chce. Ona je vždy usmievavá, taká príjemná, takže aj pre mňa bolo to prvé stretnutie veľmi príjemné. Pamätáš si na to prvé stretnutie? Sprevádza ťa v podstate až doteraz. Aké to bolo stretnúť sa s ňou? Učila ma najprv gitaru a ja si možno sa aj spomínam na prvé stretnutie. Neviem presne, ale viem to podľa pocitu. Bolo veľmi pozitívne. Mala som veľmi pozitívne pocity z toho, čo sa mi veľmi nestáva. Ten môj vzťah sa vyvíjal tak postupne a teraz je pre mňa úplne iný. Je to iný vzťah pre mňa ako učiteľ a žiak. Karolina sa javila hneď od začiatku ako veľmi šikovná gitaristka. Ako ja o nej vravím, že je to taká malá špongia, ktorá je schopná absorbovať a nasávať, takže jej to išlo veľmi dobre. A potom prichádzajú aj roky, kedy vás to na chvíľu prestane baviť. A ja som mala také roky a hudobníci to majú. A cez tie roky treba iba prejsť. Veľa ľudí to v tom bode vzdá, ale tam treba o to viac snažiť nájsť niečo, čo človeka baví, vyslovene. A vtedy tie roky sa dajú ľahšie prežiť, o mnoho. A potom to už ide, lebo už máte tú techniku, už máte to všetko, čo k tomu potrebujete a môžete hrať čokoľvek chcete. Mala si také nejaké obdobie, že si chcela prestať a si videla na otcovi, že je z toho sklamaný, že ako to vlastne bolo. Moji rodičia vždycky ma veľmi podporovali v čomkoľvek, čo som chcela robiť. A môj otec bol vtedy veľmi sklamaný a raz mi prišiel povedať, že ak ťa to nebaví, tak s tým skončí. A už nikdy v živote som nevidela taký výraz v jeho tvári ako vtedy. Až som mala chuť, že nie, nikdy. Nikdy s tým neskončím, ale som vďačná v podstate aj sebe za to, že som to nevzdala, lebo si to neviem teraz predstaviť, aké by to bolo. Treba aj hrať, aj cvičiť, ale zároveň treba ísť aj za priateľmi. A treba sa aj tak socializovať. A v istom bode to prestalo,
a už bolo iba to socializovanie, lebo už som chcela byť iba s priateľmi a vôbec som nehrávala. A môj otec mi vtedy začal nosiť noty, taby s notami. A boli to skladby ako Metallica, Led Zeppelin a podobné. A ja som si to začala pozerať a začala som to hrávať a strašne ma to bavilo. A na tomto som prežívala pár rokov. Až potom prišlo to obdobie, kedy už som z toho aj získala tú techniku, pretože som sa aj snažila vytvárať si vlastné prstoklady. A získala som vlastne, veľa som sa obohrala na tom. A dosť mi to pomohlo. Zároveň som urobila aj pár chýb, ktoré musím napravať, ale to musí každý gitarista počase. Ale asi princíp je v tom, že človeka to musí aj baviť, nemôže človeka len drieť. Človeka to musí určite baviť. To je hlavné, lebo keď ho to nebaví, tak aj to cvičenie teraz by bolo veľmi náročné. Aj z časti bolo, aj z časti je pre mňa, kým si nájdete tú cestu k tomu cvičeniu, lebo je veľmi precízne a je veľmi zdlhavé. V súvislosti s gitarou takisto vlastne hneď som si všimla v úvode, keď začala hrať na gitare, že to vedenie tej melódie a harmonie je u nej veľmi prirodzené, veľmi priamočiare a emotívne. A vlastne som sa snažila ten základný jej predpoklad hudobný iba rozvíjať. Myslím si, že bola veľmi dobre technicky disponovaná, motoricky, že vlastne tam boli všetky predpoklady na to, aby bola dobrá gitaristka. A samozrejme, keďže sme potom rozvíjali aj spev, došli sme k štádiu, kedy nám tá akoby vyučovacia hodina nestačila na to, aby sme aj boli dobrí speváci, aj dobrí gitaristi, takže som ju potom posunula kolegovi, ktorý si myslím, že urobil obrovský kus práce s ňou ďalej a to bol Janko Králik, takže pokračovala v štúdiu na gitare u neho a u mňa sme ďalej riešili spev. Myslím, že sa oboje podarilo, že napredovala ako v gitare, tak aj v speve a že to bol veľmi dobrý a šťastný krok. Bola to láska na prvý pohľad, že vlastne áno, chcem tú gitaru. Vždy to bola gitara alebo aj nejaké iné? Vždy to bola iba gitara vyslovene, to je pravda. A potom sa to začalo meniť postupne. Postupne som vlastne začala vnímať aj spev. Najskôr pôjdeme takúto poltonovku, hej, a čím vyššie a potom čím nižšie, dobre? Ako si v nej objavila vlastne ten talent na spev? Tak vzniklo to tak prirodzene, lebo samozrejme pri učení aj klasickej gitary si neodpustím nikdy, aby každý vošiel aspoň čo sa týka základov do tej akordickej časti hry, takže sme preberali samozrejme akordickú hru a s tým súvisí hranie nejakých popových pesničiek alebo nejakých populárov. No a tam je to už len krvôčik k tomu, že keď hráš na gitare, tak je prirodzené, že by si mal aj spievať. Takže tam takto prirodzene to vzniklo. Pôjdeme ešte raz. Teraz, keď ideš dole, skús to trošku viacej, väčšie volume, keď ideš dole, hej, urobiť z toho. Hej? Už tam nemám. No veď práve. Viacej zvučné. Ako keby si tlačila dopredu na zuby, hej, tento, tlačiť ho dopredu. Pamätám si ten moment, kedy som jej dávala presne túto úlohu, že už sme teda tie akordy zvládli a potom som jej našla vlastne pesničku a som jej povedala, že skús sa na to pozrieť a na budúcu hodinu sa na to pozrieme. Extended you.
taká pieseň, ktorá zasiahla môj spevácku kariéru, bola pieseň od Muse a volala sa Unintended. A bola to pieseň, ktorú mi poslala Ria, keď bola som hrozne v strese, lebo som si ju vôbec nepozrela. A povedala, nech si ju pozriem do budúcej hodiny. A ja som si ju pozrela 20 minút predtým, napočúvala som to nejako cca. A potom som, vytlačila som si text, prišla som tam, zahrala som, zaspievala. A vedeli sme, že to je ono. Vedeli sme to. Prišla, zaspievala, zahrala, ja sa pamätám, že sa mi tisli slzy do očí, pretože to bolo pre mňa veľmi emotívne. A videla som v tom už veľký potenciál už z toho prvého počutia. Na ďalšej hodine som už tam prišla a Ria mi vraví, že prihlásila som ťa na súťaž. Nie. To naozaj nie. Naozaj som to nečakala, bola som úplne mimo. A potom nasledovala tá súťaž, že to bolo vlastne aj moje prvé vystúpenie pred ľuďmi, kedy som aj spievala. Som si tak vravela, veď čo sa môže stať, prihlásim ju na spevackú súťaž, aspoň uvidíme, ako to tam chodí. No, tak som jej to oznámila na hodine, tak bola veľmi prekvapená, ona, čože? Ja hovorím, no, tak skúsme. Tak sme teda išli a bol to taký veľký zážitok, na ktorý obe radi spomíname. Zahrala som, vtedy som sa aj sprevádzala na gitare a hneď potom som stretla skvelých ľudí, stretla som mojich priateľov, už terajších, muzikantov a Išli sme hrať do ulic a potom sme sa vrátili na súťaž a zistila som, že som vyhrala. A nevedela som tomu uveriť, no, pretože to som si vravala, že to určite nemôže byť pravda. Ja vyhrať, akože. Nikoho predo mnou ani po mne som síce nepočula, ale myslela som si, že nemôžem vyhrať svoju prvú súťaž. A nakoniec som prišla a hneď mi vravali, odovzdávame ti cenu, kde si bola? A ja som s tým vôbec nerátala. Priamo na súťaži, ja som bola dosť nervózna, musím povedať, lebo však prvá súťaž spevácka, kde som išla ako pedagóg, nespevák so žiačkou. Musím povedať, že tú pieseň odovzdala úžasne a samozrejme zasiahla aj divákov a myslím si, že aj porotu a to víťazstvo bolo celkom jednoznačné. Išli ste od začiatku tou formou tých súťaží. Prečo je tá súťaž dobrá? Snažím sa žiakov vždy motivovať k účasti na súťaži, pretože to znamená naštudovať určitý repertoár, ale ho aj zvládnuť na patričnej umeleckej, aj technickej, aj umeleckej úrovni. To znamená, že určitým spôsobom sa posunie. Druhá vec je, že vlastne keď príde na tú súťaž, má možnosť konfrontácie vidieť aj tých ostatných, kde sa nachádzajú, aká je celá úroveň a tie decka to vnímajú a vedia to ohodnotiť. Takže pre nás sú to skúsenosti. A ďalšia vec, prečo na tie súťaže chodiť, sú možnosti koncertovania. Hej? Lebo vlastne tých koncertov v rámci základnej umeleckej škole je iba nejaký počet. Samozrejme sú väčšie, sú menšie, ale čím viacej tí žiaci stoja na tom pódiu, čím viacej si ho ohmatávajú, čím viacej sú na ňom doma, tým sú vlastne aj sebavedomejší, suverenejší a ich výkony napredujú. Takže jedna z dôležitých vecí, prečo na súťaže, je vlastne tá prezentačná koncertná činnosť. Po základnej škole si odišla na umeleckú školu.
Dôvštiavnica, to bola vlastne výtvarná. To bola vlastne, vybrala si si síce umenie, ale nebolo to ono. Prečo? Prečo? No to neviem veľmi presne, pretože si už nespomínam na tie pocity, ktoré som vtedy mala, ale myslím, že to bolo kvôli uplatneniu. A môj otec mi to odporúčil a vravala som si, že to môže byť dobrý nápad. Aj keď kreslila som pomerne aj iné veci, ako sú vyžadované na škole a na to som potom aj dopletila, lebo ma to prestalo baviť. Je to vždycky komplikované, zložité obdobie, keď mladý človek dospie do toho štádia, že sa musí rozhodovať kam na strednú. Taký prvý zlomový bod života. Vnímala som to veľmi prirodzene, lebo vedela som aj o tom, navštevovala Karolína aj výtvarný odbor a viem, že vynikala aj tam. Vravel mi o tom často je môj kolega. Takže aj tu, to jej rozhodnutie ísť na tú výtvarnú školu do Banskej Štiavnice mi pripadalo u nej prirodzené. A s tým, že sme sa o tom aj rozprávali a že v podstate si predstavovala, že bude pokračovať aj v tej hudbe na Zuške. V tom čase nám to prišlo ako v podstate niečo prirodzené a v jej prípade aj dobré rozhodnutie. Aká bola ďalšia cesta? Prešla si na inú školu? Áno, prešla som po 2 rokoch. Som sa v lete tak impulzívne rozhodla prejsť na druhú školu, pretože to bolo už pre mňa veľmi také nepríjemné tam zostať. Viem, že potom samozrejme už druhý rok, keď Karolína chodila na túto strednú školu, viem, že sa trápila. Pamätám sa, keď sa na jednej hodine takmer rozplakala, že už nevládze. A rozprávala mi všetky dôvody a vtedy som sa rozhodla, že sa jej budem snažiť pomôcť a spolu s pánom Králikom sme urobili všetko preto, aby mohla vykonať v podstate skúšky na konzervatóriu v Banskej Bystrici a to v mimoriadnom termíne, v letnom, kedy už bolo po skúškach, veľmi si to pamätám. Mala málo času na to, aby sa pripravila na tie skúšky. Ale ako ju poznám a keď sa zahryzne, tak to zvládne, takže to zvládla a vykonala skúšky a nastúpila do prvého ročníka na konzervatórium Banskej Bystrici, čo je veľmi ťažké rozhodnutie, to bolo z môjho pohľadu, pretože ako keby stratila 2 roky svojho života a musela sa vrátiť niekam na začiatok, ale z hľadiska celého života to neznamená nič, takže myslím si, že napriek tomu, že o tom polemizovala, premýšľala dlho, nakoniec to bolo veľmi správne a dobré rozhodnutie. A úspešné. Ten taký určitý vyhranený vkus hudobný Karolíny sa začal čoraz viacej prejavovať a s tým súviselo vlastne aj hľadanie určitého pokračovania hudobného alebo možností. K tomu, aby si mohla pracovať hudobne ďalej, raz ti stačí dobrý klavirista. Niekde musí byť. Niekde sa musí nachádzať. No a nakoniec, ako to býva, pod lampou býva najväčšia tma, takže našla Alexa, čo je vlastne jej spolužiak v Banskej Bystrici a mne jeho hra na klavíri príde veľmi originálna a presne to práve Orechové, čo ten jej hudobný vkus vyžaduje. Na tom konzervatórium si sa spoznala s Alexom, ktorý ťa doprevádza na klavír. Aké to bolo stretnutie, ako to vlastne vznikla táto spolupráca? Mňa to dlhú dobu veľmi nenapadlo ho osloviť, lebo som si vravela, že je to dosť vyťažený človek. Má veľký talent a viem, že robil veľa so skupeniami. A nakoniec som sa odhodlala, že teda musím niečo robiť. Tak som sa ho spýtala, či by teda nemal záujem so mnou hrávať. A on si vypýtal nejaké veci, ktoré by mal hrať. A hneď súhlasil, hneď s tým súhlasil, hneď sme začali pracovať. Dobre, v podstate.
Samozrejme, že na začiatku je to o tom zladiť sa. Hej, nájsť spoločnú reč, nájsť v podstate spôsob koexistovania hudobného. A to je vždycky o tom, že si to musia tí dvaja vydiskutovať a nájsť schodnú cestu, ako to, ako vo výsledku ten produkt alebo ten zvuk hudobný hlavne má vyzerať. Mali sme spoločné skúšky, kde som mu vlastne povedala, čo kde potrebujem, či to potrebujem rovnako ako na nahrávke a podobné veci. A on je veľmi šikovný, on si vždycky podľa sluchu to vedel vyvodiť z toho kontextu tie technické záležitosti, ktoré potreboval. A vlastne, keďže robíme taký neznámejší repertoár, tak to nebolo úplne jednoduché. Mám veľmi kladný, veľmi dobrý pocit, dokonca výnimočne dobrý, hej, čo nemávam vždy. Tu ho mám a som presvedčená, že keď spolu vydržia, tak to môže byť veľmi zaujímavé na hudobnom trhu ako takom. Samozrejme je to trnistá cesta vôbec nájsť diváka, lebo to je špecifický program pre kultivovaného diváka, pre trošku náročnejšieho diváka. A vieme, aký je pokazený hudobný vkus slovenského diváka, takže hľada si to určitomu cestu. Avšak koho to nájde, tak to môže byť veľmi výrazný zásah do jeho srdca. Myslím si, že to spĺňa všetky atribúty hudobné, obsahové, playlistové, ako ja vravím. A samozrejme, my sme niekde v strede toho, tej celej tvorby toho kompaktu alebo výsledného koncertného programu. Takže zatiaľ na tej ceste to vyzerá veľmi dobre a všetky tie jednotlivé piesne majú jasný koncept, majú krásnu hudobnú líniu, krásny hudobný tvar i zvuk a myslím si, že je to zaujímavé. Ten bol dobrý nápad, hej, lebo je to zrazu od vás, hej, lebo chce to, hej, lebo je ten program strašne vážny. Chce to jeden od vás, že kde by sme našli aj takú kvázi capovinu, hej, ale ktorá by bola dobre, kvalitne spracovaná, tak by to tam mohlo zaiskriť, hej. A nevymýšľajme, lebo ten rentgen je celkom dobrý nápad, mm-hmm. Hej. Tak sa do toho pustíte, toho Lemaršala treba porobiť a čo sme povedali. A ten zamerajte sa teraz na ten slovenský blok ako celok, plus toto francúzske, čo máte a toho Sobrala. Čiže francúzsky blok bude súvislý, hej. A skúste urobiť ten slovenský blok. Ako sa vlastne vyberá repertoár konkrétne pre tú dvojicu klavíra hlas? Vyberám ho ja, Aria. Väčšinou konzultujeme, čo by bolo dobré, čo by nebolo. A vyberáme to najmä podľa toho, sústredujeme sa na tú nekomerčnú scénu. Čiže to je hlavnou prioritou, nehrať veci, ktoré ľudia poznajú. Aj keď raz za čas je to fajn, keď ľudia naozaj si môžu zaspievať tú skladbu, ale predstaviť tým ľuďom aj menej známe veci, ale veľmi hodnotné, že tá kvalita prevyšuje nad tú kvantitou. Ten repertoár, aspoň ja, keď sa snažím nájsť nielen pre Karolínu, ale aj pre ďalšie moje žiačky jej repertoár, tak to sú hodiny YouTube-ovania, pretože snažím sa nájsť vždycky niečo, čo by iný nehľadal, hej? Niečo, čo určite neznie tak frekventovane z rády, niečo, čo je hudobne, harmonicky, melodicky, emóciou, obsahom zaujímavé, takže je to hodne času stráveného na YouTube. No a potom samozrejme druhá vec je umenie trafiť sa do vkusu. No a to býva často náročnejšie, ale keď sa to podarí a nájdeme takú tú harmonickú zhodu, tak potom ja tomu vravím, že sa rozbehne vlak. Spomínala Reja, že niekedy je veľmi ťažko nájsť skladbu, ktorá v
ktorá sa jej páči, ale nepáči sa tebe, ako to, ako to funguje? No, je to veľmi ťažké niekedy, lebo máme napríklad obdobia, kedy pár mesiacov nevieme nič vybrať, lebo sa nevieme na ničom zhodnúť. A potom príde niečo veľmi veľké a niečo úžasné a vtedy sme z toho obidve nadšená. Vtedy začína taký prúd, že už prichádzajú aj ostatné skladby, ktoré sa páčia nám obom. Je veux sentir la laisse, je veux ma chair meurtrie, je veux que tu me blesses et puis pousser des cris, ces plaies que même me blesse, ces marques à mes poignets, faut-il que je me taise quand elles viennent à saigner, et si tu me fais rien, je peux aimer pour deux, je peux aimer pour deux. Ktoré vlastne z tých skladieb, čo hráš s klavírom, máš možno tak najradšej, alebo ktorá ti je tak najbližšia? Ktorú mám najradšej? Myslím, že to bude Anesila Tom Molibra. Traite-moi plus bas que terre, que ma portée.